Takže, čaute, vítajte u môjho prvého videa. Chcel by som vám ukázať moju KPZ-ku. Je oblepená takouto tu kobercovou páskou. A tu som si urobil takto tu, na suchý zips, že to bude odliepať, zapínať. Takže pozrieme sa, čo je dnuka. A tu máme takýto ten sáčok, kde sa to zapína. Takýto tu. No tu máme kriedu. Potom takúto tú šňúrku, obyčajnú. Potom ešte jeden takýto sáčošek. Potom pero. To pero je semka zatavené. A semka si robil takýto keby vrchňáčik z papiera. No tu mám normálne Oravsko, takýto asi papier. Potom takéto tu šparátka do uší. Tu. Je tam 4 sú tam. A to budem potrebovať na vyčistenie rán alebo na dačo iné. Potom tu je štetec, takýto tu, jemný. To tiež na dačo môže zísť. Potom tu mám takýto tu na zapaľovanie, to je z dreva. Je to strašne suché, takže sa to hneď zapálí. Medzi to takýto jeden obyčajný sáčok. Tu je ihla a niť. Také 2 metre sú tam, meter, pol. Tu je, takáto tu má sviečka narodeninová. Ona bola asi takáto tu dlhá. Takže ja som ešte ju trocha odomil, aby sa mi tam zmestila. Tu mám takúto tú šňuru. Je tam asi tak okolo 5 metrov. Je tam dosť. Potom tu mám obyčajné zápalky, takéto tu, tie, čo si môžete kúpiť hoci kde. Potom zase ihlu a niť, takto tu, je tam dosť, tam 2 ihly. Tak, tu mám 2 sáčky, normálne. Potom jedna gumička, taká obyčajná. Potom klinčeky, sú tam 4, keby som náhodou potreboval že niečo pribiť na stavbu domčeka, alebo do čoho. Takto jeden vyzerá, takýto obyčajný. No tu mám zápalky, tie sú zavoskované a sú v takom nepremokavom sačku a je tam ešte jedno škrikátko, takéto tu. Tu mám drôt, okolo 2 metre je tam toho, na takej drevenej paličke. Tu mám 2 lieky, Novalginy, od bolesti hlavy, brucha a ešte dačoho. Tu mám cín, ten je umotaný na takej kovovej tyčke, paličke takej. Tu mám také z toho, čo sa rysuje. No veď, z toho. Potom tu takéto 2 papiere sú tu. A4 a druhý A3. Potom ihlu a niť. A toto je taká už hneď pripravená, keby som potreboval hneď niečo zašiť, aby som nemusel znova prevliekať a tak. No tu mám pero, tiež ešte, dlhšie, väčšie. Toto tiež odentováva, tiež píše normálne. Tak, je tu tiež zastavené, semka zhora. Potom tu je ešte jeden tento tu klínček. Potom sú títo tu, takéto tie
takéto tie somariny, čo sa zapínajú. Tie sponky, tak, sponky sa to volá. Potom tu je takéto tie na papier, aby sa to spojilo, sa tiež môže dať čo zísť. To je také potom ako taký drôtik alebo čo. Potom tu je špendlík, obyčajný takýto tu. A už iba obyčajná niť do ihly. Tak, takže táto vyzerá celá KPZ-ka. To je ona. A ten rok. A mám všetky potrebné veci. Takže toto by bolo na toto video všetko. Takže takže čaute.